Možno teraz si to nejakým spôsobom hráči pekne rozoberú. Siráková príležitosť, ale koncovka na vzdelenejšiu žrť Mesaroša nekončí v jeho sieti. Polťák. Výborne si hostia pripravili palebnú pozíciu. Slabúčký center. Ale ešte všelijako to vyzerá v 16. východoslovenského družstva. Ešte nie je všetko zažehnané, pretože zabral Junas. Okrem toho môže to byť. Super. S jasnou kontrolou ich 16. Kukuč. Center. Hlavička. Chyba východoslovenského družstva a prichádza zákonitý trest v 24. minúte. Jednoducho platí veta, ale takisto nepríde ani k rýchlej kontre. Potom ako chvíľku východoslováci hrali o jedného navyše, keďže Gajdoš sa len pred chvíľkou postavil na nohy, ale teraz mohol postaviť na nohy aj celý svoj výber. Junas urobil si priestor. Uvidíme, ako s ním naloží. A videli sme aj peknú hlavičku. Gajdoš. Centrovaný pokus. Do koncovky sa už chystal jeden z jeho spoluhráčov. To však vychádza až Benetovi Vasovi v 32. minúte. Po návrate z prestávky. Štandardka západoslovenského družstva a aj hlavičkové zakončenie smerujúce. Ale okamžite bol z nej poslaný preč. A teraz sa môžu činiť západňari. Je tam Tomáš Tuhý, jeho strelecký pokus. Výborný Kuzma, ešte rizvaný. Sabo odhodlal sa k tejto rane. Chyba Kuzmu. Ideálna prihrávka do voľného priestoru. Ten sa v zapätí aj otvára na prípadnú kvalitnú strelu, ku ktorej sa postavil. Veľmi cítil na chrbte Petrička. Výborne Tuhý. Nemal veľa práce s tým, aby prekvapil súpera a prekvapil. Toto je priestor na zníženie, ale dobrý center, ale táto strela absolútne nevydarená. Osvieží a prebudí východoslovenský výber. Oliver Hreščo, jeho delovka umiestnená k ľavej tyči Olivera Botla, ktorý v druhom polčase prakticky bez práce